Vyrobila som si špajzu ako z Pinterestovej nástenky. Táto zaprataná skrinka mi bola dlho trňom v oku, tak som sa rozhodla s tým niečo urobiť. Krok číslo 1, dorazíš do obchodného domu IKEA a posilníš sa koláčikom samozrejme. Potom vyberáš dózy a odporúčam hlavne tieto hnedé, ktoré sú momentálne v akcii. Na výber boli samozrejme aj tie klasické priesvitné, ale podľa mňa práve tá hnedá a čierna je potom taká pekná, kontrastná. Ja sa tu vždy cítim ako dieťa v detskom kútiku, ale toto bol úplný speedrun, pretože ma čakalo veľa manuálnej práce. Ďalší dôležitý krok, ľadové kafíčko. A ako ste určite postrehli, medzičasom nám pribudol aj tento farebný lampáš. Tu už rozbalujem omara, respektíve 2 omarov, lebo počas nákupu sme zistili, že to nie je jedna vec, ale vlastne 2 na sebe. Celkom ma chytili stres a pochybnosti, že aké to bude stabilné, ale už zatvárali, takže sme to vzali a utekali a spoliehala som sa na to, že to bude v pohode. Akože nepoužila by som to na výstavku mojej zbierky bowlingových gúľ, ale na tento účel to je akurát. Ešte aby som vysvetlila, tak tu za tými dverami sme doteraz mali hrozný mrdník a ja vždy, keď som ležala na gauči, som sa na to pozerala a úplne mi to rozožíralo mozog. Takže toto bolo úplne nevyhnutné, lebo ja by som sa inak asi zbláznila. Mne sa to podarilo úplne, že nad moje očakávania. Halo, pozrite, aké to je pekné. Vždy, keď prechádzam okolo, mám euforické stavy.